Ahojte všetci, zdravím vás z kanálu Stav Motors. Ja v koncertovaní pokračujem. Momentálne som vyšiel z Prahy, zo Zličina, som chorý. Neviem, nejaká chrypka na mňa prišla, alebo čo. Proste cítim teplotu. A teraz momentálne mi píše 7 minút zdržanie. No, videli ste tú Prahu, ten Mákov, tie Košice. Ja som potom z Košic šiel naspäť do Prahy po niekoľkých dňoch. Naložil som naspäť ten koncert a teraz s nimi pokračujem vlastne a idem koncertovať tak južne od Mnichova. Tam je také jazero a pri takom jazere je nejaký hotel. Uvidím, čo sa mi podarí natočiť. Veľa rozprávať nemôžem, lebo som chorý. Pôjdem ešte teraz tankovať. No som zvedavý, čo s tou havariou, čo je predo mnou teraz. Píše tam zdržanie navigačka. No a... zalial som si čajík do termosky, kávu som vypil. To je najhoršie, čo môže byť, keď je človek chorý. Takže prejdem si ďalej zase nejakú veľkou akciu. Ako kontrolu myslíš? Tu zase určite sa bude zdiť cez parkovište vyšia rohy bírat náhodne. Jo. Takže ďalšia nová mytná krabica. Taká tá buksa. Francúz, Belgičan, Talian, Španiel, Portugalec by v tom mal byť. Takže tých mytných jednotiek. Pozrieme sa ešte na Česku. A tuto je nová česká mytná jednotka. Čiže za chvíľku to bude toľko krabíc, že nevedia spraviť jednu, no to je, nechcem sa k tomu vyjadrovať. Potom natočím o tom videjko. Že takto Bulhár cúval na diaľnici, aby vyšiel do toho, na výjazd. No, takto nejako vyzerá kontrola. A chorý som jak pes. Neviem, čo to dnes je za deň. Ja som šiel z Českej republiky a z Rozvadova na Rozvadové v smere na Čechy. Inšpekcia práce, váhy, colná správa. 20 km potom ďalej v Nemecku, zase v smere na Čechy, zavreté parkovisko. Jazdilo sa tam cez parkovisko, brali tam kamiony. No a ja som zišiel na 93 smer Regensburg, pretože idem smer Mnichov. A takisto je tu zavreté parkovisko. Spravila sa tu kolona, vyberajú si kamiony. Takže
asi dnes majú nejakú akciu v Nemecku. Kontrolou som prešiel v pohode, nestiahli ma, akurát že som mal kameru na hlave a zdravil som sa policajtovi. Policajt kývol hlavou, pozeral, kývol hlavou, takže je to v pohode. Ale veď nehrobia kontroly, však si zoberte, že koľko na internete príspevkov, že kamionisti nafúkajú a tak ďalej, však ako nech si robia svoju robotu. Akurát som dorobil pauzu a 30-ku. Spravil som si čaj, chrípka na chladnutie. Som pred Mnichovom. Ja idem ďalej, no. 117 km. Chcú to tam mať o 6. Príchod mi píše 17:57. Tak dúfam, že sa to podarí v pohode. Píše mi tam nejaké 6 minútové zdržanie. V 100 metroch odboč doprava, potom na konci cesty odboč doľava. Čože? Čo to je za hlúposť? Čo to za hlúposť mi ty rozprávaš, keď potrebujem ísť ja tu? Odboč doprava, potom na konci cesty odboč doľava. A potrebujem ísť na Mnichov. Odboč doľava, potom odboč doľava. No. Za chvíľku sa nám začne stmievať. Počasie celkom fajn, 6 stupňov. Včera v noci bolo minus 2. V Čechách mrzlo, predtým napadal sneh. Takže teraz je to celkom fajn. Konečne prestalo pršať, lebo strašne dlho pršalo. No a dúfam, že to pôjde dobre. Dúfam, že zipsovanie to funguje. Akorát vchádzame do Mnichova. Nevyzerá to až tak zle. Pokiaľ sa budú dobre zipsovať, tak ono sa to rozbehne. No. Som strašne na to zvedavý teraz. Už pozerám, že tam dodávka už... Nechápem. Nechápem tomu takedy fakt. Jedni sa zipsujú tu, jedni sa zipsujú tam vpredu. Ako nechápem. Nechápem, prečo to nemôže ísť plynule, že by to každý normálne sa zipsoval a že by sa to rozbehlo. Zbytočne ďalších 10 minút stratených, úplne zbytočne. Úplne zbytočne. Ten zprava doľava, teraz ten zľava doprava. Jaký má toto zmysel?
tam idú štyria náraz pred jedného, potom dvaja ani koho nepustia. No, tu idú dvaja. Ten s tým BMWčkom už mohol ísť. Nechápem tomu. Ja by som mu miesto spravil. Ja by som mu pekne bol spravil miesto. Ja neviem, prečo tu zatúhol, zamrzol. A tam sa hodili dvaja. A nevedia sa ani rozbehnúť teraz. Zbytočne to zdržujú, zbytočne. Veď vstúpim na ten plyn a idem. Zaradím sa. Úplne je to zbytočné toto. A už by nemalo byť nič také vážne. Celkom by mali s ten Mnichov. Nebol som tu 2 roky, takže toto všetko bolo rozkopané, vykopané. Konečne to spravili, že sa jazdí už normálne. Pokračovať by mali 3 pruhy, tak snáď to bude fajn. Takže už som na nemeckej Bundesočke. Pred malou chvíľkou som zišiel z diaľnici. A pozerám, že ak sa rapidne ochladilo 1 stupeň. Svieti mi tu vločka. Tie polia sú také popraškované snehom, jak s praškovým cukrom trochu. V Nemecku pre nákladné auta máme 60-ku. Mimo diaľnice. Takže už to pôjde len takým pomalým tempom. 25 km ešte. Nikto sa tu neobieha, nikto sa tu neponáhľa, každý si ide svoje tempo, každý si ide spokojne. To nie je jak u nás, že u nás idem 90 po rozbitej ceste a začne ma predbiehať osobak a ešte na plnej čiare a proste kolizné situácie všelijaké nebezpečné. Úplne to nikto tu nevníma. Dali si tu 60-ku, 60, hotovo. Nájde sa aj v Nemecku, hej. Sem tam niekto, kto sa ponáhľa. Ale že by som tu prudko brzdil, alebo nejaké manévre musel robiť, alebo niečo, to som sa s tým ešte v Nemecku nestretol. Jasné, že sa stávajú aj také veci, aj tu sa stávajú havárky, všeličo, ale všimajte teraz, hej, 60, 61, idem 62. Za mnou idú osobačiky, jak kačičky a nikomu to nevadí. Úplne iná mentalita, no, na tej ceste. Nájdu sa aj tu výnimky, že na diaľnici dneska som mal takých 2-3 psychopatov. Ale človek už je na to zvyknutý. Človek musí predvídať hlavne. Sa ma tu pokúšal vybrzdiť jeden, ale sa mu to bohužiaľ nepodarilo. V zapäti za ním išli policajti. Takže radšej sa zobral, šľapol na plyn a utekol preč. Normálne by som teraz vystúpil a spravil si snehovú guľu. Fakt, bez srandy. Po roku opäť sneh. Aj keď som chorý jak pes, som zvedavý, jak dopadne dnes ešte výkladka. Ale pekné to je, pekné to je, pekne zasnežené to je tu.
to vyzerá super a pozerám, že spadlo nám to na 0 stupňov, mrzne. A vlastne vykládka je pri nejakom jazere v hoteli. Nejaký hotel by to mal byť taký veľký. Takže som zvedavý, jak sa tam dostanem, jak sa to bude skladať a tak ďalej. Prvotné plány boli, že 20-30. No potom to zmenili, že na 18. Tak som vyrazil skôr. Vyzerá, že by som tam mohol byť. No a dúfam, že to stihnem, no. Bude pred nami nejaká nehoda. Tu je radar. Dva radary dokonca. Ako vôbec tie radary neriešim, nemám strach. Pre mňa, za mňa nebudú radary hocikde. Ja jazdím prevažne predpisovo a neriešim radary, hej. Na takýchto cestách vôbec. Dám tam 60, 60, 62 a v pohode. Hotel. Aj tu je nejaký hotel. Vľavo. Už idem pomaly do takej lokality, že dúfam, že nebudú žiadne zákazy tu, že nejaký problém. No, tuto odbočíme doprava. Musíme pozrieť aj tabule. Bad Falls, Weikirchen. Dobre. Už tu majú takú akéby vianočnú výzdobu, alebo čo? Stromčeky ozdobené. Tam je zákaz 7,5 tony. Parádu. Pozerám, že niekto má už Vianoce asi. Čoraz chladnejšie a chladnejšie, už tam je minus jedna. Na pravej strane parkovisko, tu je nejaké pre kamiony, maličké. Ja keď vyložím, som zvedavý, že kam pôjdem zaparkovať. Na Klare to budú chcieť v nedeľu ráno, v noci. Kolejnice. Kolejnice, kolejnice. Na pohodu prejazd. Tá kde u nás by som už vyskočil zo sedačky. Úplne hladučko cez koľaje. Vravím, stále ešte nikto ma nepredbehol. 62, tempomat. Úplne na parádu. Píše mi tam 7 minút zdržanie, tak neviem, čo sa tam stalo.
Dúfam, že to bude prejazdné, alebo keď nie, tak to obídem z druhej strany. O, tu máme niekoho na koni. S koňom teda. Ďalší. Krásne to tu majú vyzdobené. Všetci pozerajú, neviem, že či chodia stade kamiony, či nejazdia, ale každý tak divne pozeral cez to malé mestečko, či čo to bolo. Keby chcel takto z vás pokecať, keď budem mať čas, tak dole v popisku toho videa vám nechám link na Discord. A môžeme sa spojiť na Discorde, môžeme podebatovať, keby takto dačo potreboval, alebo mi píšte na Facebook. Na Facebook, na Stav Motors. Keď som tam, že nemám toho veľa, tak odpisujem hneď. Keď stíham všetko, že nemám robotu nejakú. Pani si to takto strihla cez cestu v čiernom bez reflexných prvkov. Celkom úzko tu je už zase. Ako dá sa, ale vidno, že už tá cesta je užšia. Idem tesne okolo toho chodníku. No, tu máme nejakú tabuľu. Zákaz na 7,5 tony od 22. do 6. Takže nočný zákaz na 7,5 tony tu je. Od 22. do 6. rána. Máme železničné priecestie. No, celkom v pohode by som povedal. Celkom v pohode bolo to priecestie. Mám rád takúto krajinu, síce v noci je to také, že človek toho veľa neuvidí, pretože tu pôjdeme teraz okolo toho jazera, ale no ináč sa proste nedalo, keď na 18, tak na 18, nemohol som s tým nič urobiť, lebo parkovať sa tu nedá nikde, že by som tu došiel a čakal do večera. Jak ideš pre Boha? Odboč doľava, potom odboč doľava. Držím sa úplne po kraji, ale tí šoféri, ktorí neviem, či
či nepozerajú na cestu, alebo... A to idem 40, hej. Rozmýšľam, že či som tu ja už náhodou nebol, ale ja som tu už asi išiel tadeto. Muselo to byť veľmi dávno, kedy som ja išiel tadeto. Odboč doľava, potom odboč doprava. Toto odbočenie tak jednoduché nebude tu. No poďme, poďme. Dúfam, že ma niekto pustí. Dúfam. Kto? Kde máš smerovku? Dúfam, že ma tu niekto pustí, sa tu skúsim takto nejako obchať. No, obchal som sa a pustili ma tam tie osobačiky. Ideme doprava. Chcem sledovať, že či tak, kde nie je prechod alebo niečo, aby náhodou sa dačo nenaskytlo. E, ako vyzerá to tu pekne, no. Máme nejakú menšiu benzínku. Dúfam, že tu bude kde zaparkovať po vyložení. Prejdi cez kruhový objazd a choďte na druhý výjazd. Po pravej strane už máme jazero, len ono ho není vidno. Možno keď pôjdeme bližšie, tak ho vidno bude. Dúfam, že mi nenamrzne plachta, že keď som to nakladal, tak normálne mi tak namrzla plachta, vôbec nešla otvoriť, normálne prituhla. Tak dúfam, že teraz to bude lepšie. Tu všetko po pravej strane je jazero, tam sú v diaľke svetla, tam je druhý breh, na druhej strane je druhý breh. Čierna tma, ale škoda, že není nič vidno. No. Dúfam,
dúfam, že vám to neprekáža, síce ja to sa to pýtam v každom nočnom videu, no ale chcem vám niečo natočiť, chcem vám niečo povedať, chcem, že čo sa mi podarí ešte natočiť jedno s druhým, no ale vždycky to tak vychádza v noci. Úplne tu je cesta, tu je chodníček a tam, jak sú tie stromy, už je dole voda. Všetko toto tu je hladina vody. No krása. Krásne toto vyzerá. Vlastne na tom južnom cípe je ten hotel a tam by mali vystupovať s tým kabaretom, takže... Ak ma už nič posledných 7 km neprekvapí, tak by som tam mal byť na čas. Ukazuje mi to 17.51, chceli to na 18. Tak ja si myslím, že je to v pohode. No má aj ten druhý breh, jak je osvetlený a tu normálne vidno hladinu, vidno také vlnky malé. Krása. Neviem, kam toľko aut ide, však to je auto za autom. Parkovisko nejaké pre autobusy ukazovalo. Zelená. Jedna báseň, jak to tu vyzerá. Hlavne, jak majú tie auta poparkované v ceste. Hodinky pekne vysvetené. Nejaké veže kostolné tu sú predo mnou. A máme červenú. Zelená. Ahem.
Teraz keď pozerám na navigačku, rovno oproti nám, na druhej strane toho brehu, tak tam je ten hotel. Ešte 4 km. A tu keď im nasneží v tomto kopci a že nemajú to posolené, to majú čo robiť s tými autíčkami, že by sa tu vyškrabali. Fajné stúpanie, fajné. Oproti nám krásna voda. Mne sa zdá, že už som tu bol, ale nepamätám si. Nejde mi to dajako. Neviem si to teraz spojiť s niečím. Kamión žiaden tady to nejde, takže respektíve som žiaden ešte nestretol. Toto človek na diaľnici nevidí, no. Treba sa občas previesť aj po takýchto cestách. Samý hotel. Toto bude taká lokalita, dajaká dovolenková, alebo jaká. Taký rezort. Sú dajaké vlajky, hotel. Sú dajaké obchodiaky. Ideme rovno. Červená. Majú obchody s oblečením. Tu majú syry. Pozerám tam, aké syry majú vo výlohe. Zabrzdím si to. Zás nejaký nekonečný semáfor. Ten oproti má také fajné svetlo. Neviem, čo to má za žiarovku. Ale tak oslepuje, že to viacerí tak majú. Normálne sa cítim jak v inej dimenzii, jak to tu vyzerá. Úplne všetko elegantné. Si pripadám jak gadžo v meste. No brutál, jak to tu je spravené všetko.
No, po 200 metroch, finálny kilometer, kilometer 200, pred hotel. Odboč doprava. Odboč doprava, no. To bude teraz zaujímavé. Musíme jeho pustiť najprv. Odboč doprava. Dúfam, že idem správne teraz. Dúfam, že to idem správne. Fúha. Radšej 5 krát popozerám okolo seba, jak to tu je, čo to tu je, aby náhodou som dačo tu nespravil. Takže pomaličky, pomaličky tady to. Ešte za mnou nejaké osobačiky, tak som ich pustil. Zvedavý, že či ma budú čakať pred tým hotelom alebo nie. Mravili, že o 6. Normálne, keby ste videli tie pohľady tých ľudí, jak sa tvária, keď tady to idem, každý kto ide, či po chodníku, či hoci, ja každý pozerá, kam idem, po 200 metrov, kam som vošiel. Smeruj doľava, potom odboč doprava. Mali by sme byť už blízko. My sme úplne pri vode. Úplne tu dole predo mnou je voda. Fúha. No a ktorý je tento hotel? Odboč doprava, potom dostal si tu píše 200 metrov miesta. Zákaz. No lenže ja sa potrebujem do toho hotela dostať, takže... Neviem kam to chcú, či budem tady to cúvať, alebo čo. Ale sme tu. Sme tu, konečne. A kde je partia? Dostal si sa do cieľového miesta. Neviem kam to budú chcieť, takže... Toto je ono. Nikoho tu síce nevidno. Ale majú tu krúhač aspoň spravený. No, či sa na ňom vytočím, tak to neviem. No nič, budem čakať. Budem čakať, že čo sa tu teraz vymyslí. Koľko to je hviezdiček? Raz, dva, tri, štyri, päť. Päť hviezdičkový hotel, šesť. Už vyšiel vonku nejaký typek. Ale mne sa nechce ísť tam. Teraz by bola sranda, ne, keby prišiel za mnou typek, že daj mi kľúče, ja ti to odparkujem a chod sa ubytovať. Ach, bože.